Nasledujúca hra nesmie na Lavalande chýbať. Srdiečka dostanú za úlohu vybrať si, koho si chcú vziať a dať mu prsteň, koho chcú poboskať a kto si zaslúži poriadnu nálož šľahačky do tváre. Proste klasika. Tak kto to bude? Naposledy to bolo docela sladké. Tak to skúsime znovu. Koho si chceme vzít? Ne. Tak tohle, kluci, tohle si užiju. Trabíku. Fakt? Často si chodil ke mne do ordinace. Dneska si vybírám soudaň. Ja a rovno prvý, tak díky Jenny. Sa mi staráš o rameno a toto je ako za čo. Oh! Zase ty, no. A tak. Dobre, to našiel. Chceš znova? Tak ti to spraví, dobre. Jemno! Konečne som dostal dort, proste trafila do čierneho a bolo to super. Nathan je jediný, kto to môže povedať legálne. Takže, pusu. To je to príliš sladké. Už? Tak sa stavím. No, prsten. To nie. Tak je mi veľkou inšpiráciou, ako sa správaš ku Kiki, takže hlavne kvôli tomu. Tak poď. Hej. Yeah! Ty kráso, proč ja? Moje sme mi budúcnosť, holka. Yes. Zakázané ovocie vraj najlepšie chutí pred jeho novou priateľkou. Myslím si, že všetci viete asi, ako to ja mám s Danom, čo sa týka tej príťažlivosti, ale preto som sa rozhodla asi pre neho. Emma ma veľmi pekne potešila, chcela by ma za muža, takže dúfam, že sa ona bude pekne starať. Na týmto som dlho rozmýšľala. Sorry, chalani. Nemám na to nejaký špeciálny dôvod. Teba zatiaľ poznám najmenej. Je to hrát. No a máme tu prsteň. Yes! Som na teba hrdá, že všetko tam sedel sám. Mrzelo ma to, že som ti 100% nedôverovala. Ten, že si proste husband material. Wow. Ťažké. Ma celkom mrzelo, ako si sa správal game. Hej. Ja tomu chápem. Ďakujem. Ja som tady na vile niekomu inému pusu než tobie nedala a ani nedám, takže... A cenu za najpodliezavejší prejav k divákom získava... Jo, a tak to je super. Že... To je za Emu! Milujem, že ja som mu dal pusu, aby ho šla. Yeah! Oh, what's up, man? I get it, don't move! Oh!
Tak čakal som takú možno viac dospelácku. Tebe. Tak vybral jsem si Páju, protože mě překvapilo, jak se chová k Jenny. Je to fakt strašný srdcař. Mně je to jednoho. No bylo to asi zaslouženě, no. Velmi těžká volba. Aha. Oh, ne? Čo, devčatá, bojíte sa? Hej, trošku. Toto bude, že takzvaná originál sladká pomsta. Sme už mám do kamery. To bolo jak z filmu, au. To súťa je prvá. Myslím si, že by si zaslúžila také lípánky nejaké, vieš? Pomsta. Pomsta je sladká. Takže na druhou nohu. S Pájou máme tradici, že si dáváme prsenky na nohy. Ale neukážu je zdarma. Dúfajme, že tým Pavel Jenny niečo nenaznačuje. Oh, shit, ne. To je tak ťažký, okej. To je přehnaný. Dneska si mi řekla, že si mi nevěřila. Chytala jsem až dvě plné šláčky a zlomil nám mě koláč. Jedna pusa mi nestačila, takže musíme ještě druhou. Yeah. No. Cože? Moc si toho vážím, že tě tady mám. Já taky. Takže proto máš ten prstínek. Kika už dostala a ty ještě ne. To je velká. Promiň, promiň, to ne, promiň. Pusinku mám rád najradšej sladkú. Za support, ktorý od Jenny mám. Tento prsten dám Dominike. Dúfam, že budem mať peknú pusu po svadbe. Toto chcem dať dáme, ktorá by si mala viac vážiť seba a počúvať aj svoje kamarátky. Je ma poboskala Daná, napriek tomu, čo jej spravil. Nebudem to robiť ťažké a... A už si nájdi poriadného, jak sa hovorí, chlapa. Takže ja verím, že to ešte nejako zvládneš. Asi je to tuším jasné. Teším. Áno. Ale nevidám toho moc, dúfam. Tomáš vie byť gentleman ešte aj keď si dáva niekomu šľahačku do ksichtu. Úprimne som rozmýšľal, ale myslím si, že je to jasné. Mal by to hlavne slúžiť ako nejaké ospravedlenie za to, ako som sa možno choval. Pre Gabču to musí byť naozaj zmetočný deň. Takže prepáč. Mrzí ma to. A mňa. Ale... Domča si tedy. Holky, ste fakt super, takže... Prežil som túto hru so stýčenou hlavou a ideme ďalej.